Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým tretieho dňa, vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Syn môj milovaný, pozri sa na svoje deti tak, ako sa pozerám na nich ja, Tvoja matka. Syn môj milovaný, pozri sa na svoje deti tak, ako sa pozerám na nich ja, Tvoja matka. Syn môj milovaný, pozri sa na svoje deti tak, ako sa pozerám na nich ja, Tvoja matka. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás.
Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie
A Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie, a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie, a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie, a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie, a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Prečisté srdce Panny Márie a Ježiša, očisť naše srdcia, zmiluj sa nad nami a ochraňuj nás. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.